Email marketing je jedným z najefektívnejších nástrojov pre budovanie pozitívneho vzťahu s publikom, získavanie nových kontaktov a potenciálnych zákazníkov, ale tiež pre zvyšovanie tržieb prostredníctvom znovu oslovenia existujúcich zákazníkov. V tomto kurze sa dozviete, ako začať pracovať s platformou MailChimp a ako využívať nástroje tejto platformy pre dosiahnutie vašich cieľov. Naučíte sa všetky dôležité počiatočné nastavenia, zistíte, ako môžete efektívne organizovať svoje publikum či ako vytvárať jednoduché automatizácie, ktoré vám môžu pomôcť zvýšiť vaše tržby. Dám vám aj pár tipov z praxe, ktoré určite využijete pri práci s MailChimp. Volám sa Tatiana Balážová a pôsobím na pozícii Social Media Manager v marketingovej agentúre My Brand Agency. Získala som viacero certifikácií pre prácu s MailChimpom a ako agentúra sme sa stali certifikovaným partnerom tejto platformy. Chcete si vybudovať pevné základy pre vytváranie e-mail marketingu a posilniť marketingové aktivity vašej značky či značiek vašich klientov? Zakúpte si tento kurz a spolu si prejdeme všetky základné body, ktoré vám s tým pomôžu.